Čaute a vítajte pri dnešnom ďalšom vlogu. Tento vlog som zase natáčal po jednom týždni, lebo som bol preč. No, keďže môj inteligentný debil menom Kevin nevie, čo to znamená, aby došiel ku mne. Takže neviem. Už som zabudol. A viete, kto sa vrátil? Náš DJ. To je kreten, on to zrušil. Je to proste kokot, no? Čo ti poviem? Čo vám poviem? No tak ako sa máte ten týždeň, čo sme sa nevideli a čo ste ma nepozerali, no tak ja som bol v Slovenskom raji a bol tam úplne mega dobre, pretože tam bolo úplne dobre, aj keď v piatok, počkajte chvíľku, no aj keď v piatok tam havaroval vrtuľník, tak ale úprimnú sústrasť ich rodinám, ale poďme na inú tému. Nebudeme sa tu zaberať nejakými nehodami, poďme sa zaberať zábavou. No, taký jeden chlapec, no to je už ujo v staršom veku menom Ajman, on má auto, ktoré nevie ísť rýchlejšie ako 90 km za hodinu, lebo sa proste rozpadne. Dobrý som, čo? Niekto mi píše. Haló. Prečo mi píše halo, keď natáčam? Sa na ňoho vysereme a ideme natáčať. No, keďže tento vlog už má 2 minúty aj 40 sekúnd, tak 37, tak idú policajti, aj hasiči idú. Nevadí. No, čiže budeme sa hrať teraz o chvíľu. Je 10:10, tak 10:20, 10:30 spravím prvú hru z koníkovských hier, hej. A budem napodobňovať ako egoista. Budem napodobňovať také dievčatka. A neviem, čiže 10:30 sa vidíme pri hre koníkovských hier, kde budem egoista, budem napodobňovať dievčatá. Čaute a vidíme sa o 10:30.